Počúvate audioverziu newsletra Ranný briefing. Prehľad najdôležitejších správ z 12. júna 2024 pripravil Michal Deliman. Tento text načítal syntetický hlas, z tohto dôvodu môže mať menšie nedostatky. Z domova. Fico bude mať doživotnú rentu, protesty aj pred jeho domom budú zakázané. Lex Atentát je na svete. Ani Igor Matovič, ani Eduard Heger, ani Vladimír Mečiar, ani Mikuláš Zurinda nebudú mať po novom nárok na doživotnú rentu za výkon funkcie predsedu vlády. Bude ho mať len Robert Fico zo Smeru, vyplýva to z kritérií, ktoré vpísali do návrhu zákona. V reakcii na atentát na premiéra Roberta Fica vláda navrhla rozsiahle zmeny, známe ako Lex Atentát, ktoré okrem zvýšenia bezpečnosti verejných zhromaždení priznávajú viacerým vládnym a parlamentným funkcionárom nové výhody. Náklady na to sú bezvýznamné, hovorí vicepremier Robert Kaliňák o nových benefitoch pre politikov z pohľadu výdavkov štátu. Nie je zrejmé, akú súvislosť má renta prefica FICA so sprísňovaním bezpečnosti. Návrh má parlament prerokovať, v skrátenom legislatívnom konaní, platiť by tak mohol začať ešte pred začiatkom letných prázdnin. Denník ZME pripravil prehľad zmien, ktoré kabinet Smeru, Hlasu a SNS takmer mesiac od strelby v Handlovej na premiéra plánuje zaviesť. Papalážské výhody pre Fica. Progresívne Slovensko kritizuje v balíku opatrení ustanovenia nesúvisiace s bezpečnosťou a ochranou ústavných činiteľov aj viaceré pasáže obmedzujúce právo na zhromažďovanie. KDH by v predloženej podobe návrh pravdepodobne nepodporilo. Poslanci z klubu Slovensko, Kresťanská únia a za ľudí vládny návrh odmietajú a vyzvali na jeho stiahnutie. Premiér sa ide zabarikádovať. Je jasné, že Robert Fico si zaslúži odškodnenie v podobe renty, ak sa teda aspoň minimálne ovládne čo sa týka nadávania novinárom, lebo to už bude zakázané a odsúdenie za úmyselný trestný čin ruší celú rentu. A kým dovládne, bude kde si zabarikádovaný v primerane vybavenej nehnuteľnosti, píše Nataša Holinová. Čestný doživotný premiér. Renta má zabezpečiť, aby jej nositeľ zužitkoval získané skúsenosti v prospech budúcich generácií aj po skončení výkonu funkcie. Ak premiér prehrá voľby a verejnosť sa rozhodne znova ho do tejto pozície neposlať, znamená to, že jeho získané skúsenosti využívať v prospech budúcich generácií nechce, píše Jakub Filo. Chce podať trestné oznámenie. Ako sa Kaliňák vrátil k darovaniu MIGOV 29 Ukrajine? Minister obrany Robert Kaliňák zo Smeru a ombudsman Robert Dobrovodský a Média plus 7 dní a TASR počas posledných 48 hodín otvorili rok starú otázku o tom, či mala minulá vláda Eduarda Hegera bez dôvery parlamentu právo darovať lietadlá MiG-29 Ukrajine. Výsledkom je avizovanie podania trestného oznámenie Kaliňákom, ktorý obvinuje Hegerovu vládu z vlasti zrady. Týmto spôsobom oslabiť ozbrojené sily v rozpore s ústavou sa v našom politickom slovníku ináč ako vlasti zrada označiť nedá, tvrdil Kaliňák po rokovaní vlády. Jeho predchodca na poste ministra obrany Jaroslav Nať tvrdí, že smer sa snaží bývalých členov vlády kriminalizovať. Silou mocov sa smeráci snažia nájsť čokoľvek, aby nás mohli súdiť, obžalovať, naťahovať, zavrieť, nech sa páči, reagoval s tým, že darovanie stíhačiek bolo právne čisté, a rozhodnutie by urobil opäť, keby bola taká možnosť. V krátkosti ďalšie správy z Domova: prezidentka odíde z politiky. Prezidentka Zuzana Čaputová sa po skončení mandátu nebude usilovať o žiadnu politickú funkciu a odíde z politického priestoru. Povedala to po stretnutí s českým prezidentom Petrom Pavlom na Pražskom hrade. Chce sa venovať oblasti vzdelávania a mieni pôsobiť v akademickej sfére. Kotlárov vplyv rastie. Najskôr bol vraj len prísediacim na konferencii Svetovej zdravotníckej organizácie. Potom na nej presadil, že sa Slovensko ako jediná z členských krajín dištancovalo od aktualizácie zdravotníckých predpisov organizácie. Vplyv splnomocnenca na prešetrenie manažovania pandémie a poslanca Petra Kotlára v zdravotníctve rastie. Kalavský sa vyrozprával. Odsúdili ho na 7 rokov väzenia a peňažný trest 5000 eur, no zdá sa, že sa mu nevodí zle. Ústredný aktér vojny v polícii, Ján Kalavský, sa v Bosne a Hercegovine skrýva už zhruba dva roky. Teraz tam poskytol rozhovor známej postave dezinfoscény. Zo sveta. Do europarlamentu mierí youtuber, ktorý nevie nič o EÚ, aj antisemita s hasiacim prístrojom. Voliči dali v eurovoľbách vo veľkom hlasi krajnej pravici. V Bruseli ich preto budú zastupovať aj ľudia, ktorí veria v konšpiračné teórie a nenávistne sa vyjadrujú o židoch či utečencoch. Iní sa netaja tým, že okrem skúseností nemajú o európskej politike ani veľa vedomostí. Českého politika Filipa Turka polícia preveruje pre nacistické gesto, poliak Gržegorš Braun z krajine pravicovej strany, konfederácia považuje židovské sviatky za satanistické. Talianský armádny generál Roberto Vanači vydal knihu, v ktorej urážal kvír ľudí a iné menšiny, migrantov či feministky. Portugalský diplomat Antonio Tanger Korea verí v konšpirácie a 20-ročný youtuber z Cypru Fidia s pana Jotou, nemá žiadne politické skúsenosti, nikdy nevolil a priznáva, že o politike a E uvie len málo. Denník ZME prináša profily piatich nových europoslancov, ktorých mená sú spojené s kontroverziami. Koľko zarábajú europoslanci? E s prácou v Bruseli prichádza aj vízia atraktívneho balíka peňazí, politici dostávajú okrem mesačného platu tiež finančné príspevky na cestovné výdavky, vlastnú kanceláriu či osobných asistentov. Neobídu ich však ani dodatočné príjmy zo súkromných aktivít, zlaté padáky a atraktívne dôchodky. V krátkosti z Ukrajiny. Mučenie žien v ruskom zajatí. Podľa ukrajinského koordinačného štábu pre zaobchádzanie s vojnovými zajatcami sa v súčasnosti v ruskom zajatí nachádza viac ako 400 ukrajinských žien. Tie, ktoré boli prepustené, spomínajú na neludské podmienky, sexuálne útoky a mučenie. Zásah ruských systémov PVO, ukrajinské útoky zasiahli na Kryme systém S-300 a dva pokročilejšie systémy S-400 pri vojenskom letisku Belbek a pri Sevastopole. Podľa informácií generálneho štábu boli zničené dva radary systémov S-300 as S-400 útok spôsobil aj výbuch munície na všetkých troch zasiahnutých miestach. Druhý patriot z USA. Spojené štáty reagujú na prozby Kieva, brániaceho sa proti intenzívnym ruským útokom a poskytnú Ukrajine ďalší systém protivzdušnej obrany Patriot. Tento systém sa podľa zdrojov New York Times nachádza v Poľsku a na Ukrajinu by mohol byť dodaný už do niekoľkých dní. Išlo by tak o druhý patriot poskytnutý USA. Situácia na fronte: Rusko nasadilo najväčší počet útočných jednotiek z 8 brigád v sektoroch Pokrovsk a Kurachove v Donetskej oblasti, informoval o situácii na fronte vrchný veliteľ ukrajinských ozbrojených síl Oleksandr Sirský. Boje prebiehajú aj v blízkosti Kliščívky, Kalinívky a časy v jaru ktorý vďaka svojej polohe potenciálne otvára cestu k ďalšiemu postupu v Doneckej oblasti. Potvrdený ruský postup: ruské sily postupovali na severozápad od Avdívky a dosiahli severovýchodný okraj obce Sokil, tvrdí na základe geolokácie Inštitút pre štúdium vojny. Ukrajinský vojenský pozorovateľ Kostiantín Mačovec uviedol, že ruské sily už obsadili Novo-Oleksandrívku. z ekonomiky. V pente sme alfa samci, hovoril. Kúšik sa postavil na vlastné a skrotol. Gymnázium v Banskej Štiavnici bolo za minulého režimu priestorom pre talent, ambície a nádeje. V 80. rokoch minulého storočia sa v jeho laviciach stretli aj Jaroslav Haščák a Martin Kúšik. Obaja snívali o tom, že sa dostanú na Moskovský štátny inštitút medzinárodných vzťahov. Haščákovi sa to podarilo, Kúšikovi nie. Napriek tomu ich stretnutie zásadne ovplyvnilo Kúšikovú biznisovú trajektóriu. Neskôr spoločne zakladali finančnú skupinu Penta, čo ho vynieslo medzi najbohatších Slovákov. Napokon sa ich dráhy zasa rozdelili, no darí sa mu aj solo. Z Penty odišiel, keď sa objavila gorila, opustil aj dráhu lovca. V októbri 2013 Kúšik v rozhovore pre České hospodárske noviny uviedol, že pripravuje vznik rodinného fondu, ktorý by investoval do menej rizikových aktív. Svoj projekt predstavil pred letom 2014, nazval ho Odyssey 44. Na vybudovanie vlastného impéria chcel samozrejme použiť odstupné spenty. Podľa neoficiálnych informácií napokon predstavovalo 440 miliónov eur. Najbližšie mal k maloobchodu, zdravotníctvu a vzdelávaniu, no nemalo to byť jediné kritérium. V krátkosti ďalšie správy z ekonomiky, jednodňová dialničná známka, ministerstvo dopravy zavedie dialničnú známku s jednodňovou platnosťou. Umožní to novela zákona o dialničnej známke, ktorú schválili poslanci, zároveň už nebude možné zakúpiť dialničnú známku s platnosťou na kalendárny rok, tá totiž nemá podľa rezortu dopravy popri existujúcej 365-dňovej dialničnej známke svoje opodstatnenie. Príspevky pre opatrovateľov Peňažné príspevky pre opatrovateľov v produktívnom aj v dôchodkovom veku sa zvýšia. Po novom sa zvýši sadzba na jednu hodinu osobnej asistencie na sumu 5,83 eurá. Zo štátneho rozpočtu pôjde tento rok na peňažné príspevky a sacby pre opatrovateľov spolu skoro 33 miliónov eur. Veľký prebytok ropy. Svet bude mať do roku 2030 pravdepodobne veľký prebytok ropy, keďže produkcia sa zvyšuje, zatiaľ čo prechod na čistú energiu znižuje dopyt. Medzinárodná agentúra pre energetiku predpovedá, že globálny dopyt sa koncom tohto desaťročia ustáli na úrovni 106 miliónov barelov denne, pričom celková kapacita dodávok by mohla dosiahnuť 114 miliónov barelov denne. Zo športu. Ak všetko sadne, môžu stáť desiatky miliónov. Pošle euro Slováka do veľkoklubu? Je to najžiadanejší, najdrahší a najuniverzálnejší slovenský futbalista súčasnosti na svojom poste patrí medzi európsku špičku. A to bez ohľadu na to, či hrá stopéra alebo krajného obrancu. Má famóznu ľavačku. 26-ročný Dávid Hansko potvrdzuje svoju formu už dlhodobo v drese Feyenoordu Rotterdam, skauti najlepších klubov sveta ho majú dobre zanalizovaného. Jeho cena sa pohybuje okolo 40 miliónov. A môže ísť ešte vyššie. Už teraz ho lákajú velikáni ako Liverpool a Paris Saint-Germain, čo netají ani sám hráč. Ak svoju fazónu Hansko umocní ešte na euro v Nemecku, tak z toho môže byť slovenský prestup storočia. Pred troma rokmi bol na šampionáte iba ako náhradník, teraz je úplne inde. Hansko patrí k hlavným lídrom slovenskej reprezentácie, ktorá sa chystá na európsky šampionát. Fantastické výkony na veľkom turnaji dokážu výrazne predať hráča. Ak Slováci vypadnú v skupine, nádej, že sa hráči predajú do elitných klubov, je oveľa menšia. Gigantov zaujímajú finálové kolá, všímajú si, ako sa vytipovanému hráčovi darí proti najsilnejším tímom. O rodine a vzťahoch. Poláčková. Everest je zóna smrti, nehrá sa tam na ohľadu plnosť, každý chce zachrániť seba a svoj život je desiatou ženou na planéte, ktorá dokázala výjsť na Mount Everest bez pomoci podporného kyslíka. K tomuto výkonu sa odhodlala po tisíckach kilometrov nabehaných na ultradlhých horských behoch, ale tiež po zvážení všetkých rizík, ktoré s pobytom vo vysokých nadmorských výškach súvisia. Ľudia si to možno trochu naivne predstavujú, že človek príde na vrchol a hrozne sa tam teší a potom sa veľmi teší aj dole. V skutočnosti tam nie je čas na nejaké emócie. Jediné, čo som pociťovala, bola obava, čo takýto dlhý pobyt vo výške spraví s mojou hlavou, hovorí horská vytrvalostná bežkyňa a horoleskyňa Lenka Poláčková. Na obavy pritom mala dobrý dôvod. V zóne smrti totiž prichádza k úmrtiam nebadane a človek sám na sebe nespozná, že niečo nie je v poriadku. V rozhovore búra viaceré mýty o očakávaniach a pocitoch, ktoré by sa po podaní extrémneho výkonu mali dostaviť aj o rivalite agentúr, ktoré sprostredkúvajú turistické výpravy či o etike v horách. V krátkosti ďalšie správy o rodine a vzťahoch. Za mnohé vynálezy vďačíme ženám. Keď sa povie vynálezca, väčšine ľudí napadnú mená ako Nikola Tesla alebo Thomas Alva Edison. Málo kto však vie, že mnohé z vecí, ktoré nám denne uľahčujú život, nevynašli muži. Vznikli vďaka ženskej praktickosti, dômyselnosti a odhodlaniu uspieť. Tu sú aspoň niektoré z nich, štyri dámy, ktorých nápady zmenili svet. Ako pripraviť dieťa na letný tábor? Súčasťou letných prázdnin sú neodmysliteľne aj detské tábory. Veronika Holá z CK Slniečko, ktorá roky organizuje detské tábory, hovorí, že je dôležité, aby bolo dieťa pripravené na odlúčenie. Psychológ a psychoterapeut Vladimír Marček tvrdí, že odchod od blízkych ľudí je do istej miery stresujúci pre každého. Na Ballroome scitlivujú spoločnosť. Ballroom je udalosťou, ktorá sa koná po celom svete a má mnoho súťažných kategórií. Zároveň je to miesto, ktoré je chránené od väčšinovej spoločnosti. Nedávno ho kritizoval Milan Krajniak. Tanečníčka a organizátorka ballroomu na Slovensku Monika Prikelová teraz túži ochrániť ballroom a ľudí v ňom. Dnes očakávame, pokračuje schôdza parlamentu prezidentka Zuzana Čaputová dostane od českého prezidenta Petra Pavla najvyššie české štátne vyznamenanie Rad Bieleho leva. Zasadnutie Rady NATO – Ukrajina. Začiatok 50. samitu G7. Dnes v histórii. 13. júna 1983 opustila kozmická sonda Pioneer 10 ako prvý ľuďmi vyrobený objekt slnečnú sústavu, keď prešla obežnou dráhou Neptúna. Hoci v tej dobe bolo Pluto považované za planétu, bolo kvôli jeho excentrickej obežnej dráhe k Slnku bližšie ako Neptún. Sonda sa v súčasnosti nachádza v súhvezdí Bíka vo vzdialenosti vyše 20 miliárd kilometrov od Zeme. Počúvali ste audioverziu ranného briefingu denníka SME.